Ahojte, v dnešnom videu sa budeme rozprávať o úplne prvých hračkách. Saška nám poradí, aké hračky vyberať pre trojmesačné bábätka, ako tie úplne prvé hračky, ktoré budú mať. Áno, pretože do 3 mesiacov stačí naša tvár, stačí náš hlas, náš dotyk a od 3 mesiacov dieťa skutočne reálne v podstate prvýkrát začína prejavovať vôbec záujem o hračky. Objavuje sa nám tam taký náhodný úchop, keď leží na chrbátiku po stranách, čiže takým spôsobom nejakým skúša, keď mu tam niečo do tej ručičky prakticky vložíme, lebo ono nemá vedomý úchop, čiže my mu napríklad podráždime mu ruku, ono vlastne roztvorí tým podráždením uchopový reflex a uchytí vtedy tú hračku, lebo inak by ju vedome ešte nedokázal chytiť, tak on si tu s ňou proste môže akože tak náhodne teda hrkať, potom máme tam tú súhru ruka ústa, čiže určite pôjde do pusinky, čo je nechávame, je to správne, má to tak byť, rozvíjajú si tým vlastne akoby tú ústnu dutinu, všetky mimické svaly, blablabla, proste rečové mechanizmy, toto nie je dnešná téma, hej. Takže si s ňou náhodne hrká po stranách, hej. Plus na tejto konkrétne je to hrkavé a je tam to zrkadielko, čiže môže dochádzať k tomu, že sa vlastne bude pozerať do tých strán a možno teda aj začne sa akoby natáčať do tej strany. V 3 mesiacoch už vie vlastne otočiť hlavičkou bez toho, aby ho to rozhodilo, hej. Čiže úplne maximálne aj zvukovo, aj zrakovo, aj manipulačne akoby zaujímavá vec pre neho, aj sa ľahučko drží a sú ľahké tie hračky. Toto je podmienka, že potrebujeme mať ľahké hračky. Čiže oni vyzerajú celkom, možno, že je toho dosť, ale sú veľmi ľahučké. Toto je podmienka pre 3-mesačné dieťa, hej. Tu máme trebárs akoby, nedá sa naraz do 2, hej, takže si vyberieme, že ktorá sa nám viacej páči a pôjdeme zase, hej, takisto do tejto ruky. Potom tu máme krúžky, to sme už spomínali, že vlastne sú úplne naozaj tiež pre tých najmenších. Najprv teda opäť znova ruka, ústa do jednej ruky, veľmi zaujímavé hmatovo, že zase máme iný materiál, alebo teda takéto nejaké krúžky. Veľmi jednoduché tvárovo na uchop, hej, palička, krúžok, vybavené, hej. No potom ale nastáva 4. mesiac, tam máme už vedomý úchop a hlavne máme tam stredový úchop, to znamená, že ideme už nad telo a vidíme tú vec. Tam sú veľmi zaujímavé už potom akoby tvárovo zložitejšie predmety. Čiže nehovorím, že teraz krúžky vyhodíme, akože stále si ich necháme, lebo sú hmatovo veľmi zaujímavé, ale proste potrebujeme trochu obohatiť ten repertoár hrací a to by mohlo byť vlastne nejakými takýmito hračkami, ktoré sú už trošku do priestoru. Zároveň sú veľmi ľahké, prosím pekne, pozor, na trhu sú podobne vyzerajúce hračky, ktoré sú ale veľmi ťažké a dieťa nie je možné, aby ich proste nad sebou udržalo a respektíve, keď by mu náhodou tá hračka vypadla, tak naozaj môže sa zľaknúť, môže to byť pre neho zlá skúsenosť a to nie je dobré, pretože my chceme, aby mal dobré skúsenosti s hračkami. Áno. Také niečo podobné je aj táto hračka. Znova potom smerom k 5. 6. mesiacu presne tam dochádza k takémuto prechytávaniu vlastne až nakoniec prechytávaniu z jednej ručky do druhej. Čiže aj na to potrebujeme naozaj, aby bola taká viac 3D tá hračka a aby teda sa jednoducho dala zachytiť tou druhou rukou, lebo samozrejme tá vedomosť toho pohybu tak postupne sa stupňuje. No, takže ja mám takú skúsenosť, že vlastne tieto hračky sú fajn v tom, že oni ten úchop majú ešte také zadrapávanie. Áno. A tým, že tam sú tieto mäkké časti alebo veľmi tenučké časti, tak to je to, že oni si to na tom trénujú. Áno, lebo tam hovorím, vedomosť toho úchopu nie je ešte taká, aby naozaj vedel si presne nájsť, akože túto to chytím, aby to dobre držalo. Ten dlaňový, hrabivý úchop, na toto je presne, tie strunky sú na to ideálne, alebo proste takéto niečo. Ale teda môžeme ísť aj do týchto vlastne, do takéhoto druhu, taký akoby už zložitejší krúžok, by sme mohli povedať, hej, ktorý má tu nejaké výstupky, tuto má nejakú hlavičku, perfektne, už sme spomínali, že to bude pasovať do pusinky a teda sú tieto veľmi hmatovo zaujímavé a zároveň teda už to nie je akoby úplne jednoduchý tvar. Už potrebujem tú ruku trošku inak vždy prispôsobiť tomu, na ktorej strane vlastne tento predmet, túto hračku chytím. Hej. Takisto môžeme tu sa baviť o tomto, že vlastne možno vám to nejako akoby tvárovo pripomína. Áno, to je v poriadku, no to tvárovo pripomína, tuto je nejaká krásna v tom rolnička hrkajúca, veľmi príjemný zvuk, nerušivý podľa mňa.
ale zase je to tvarovo iné a hlavne materiálovo iné. A toto je možno to posledné, čo by som chcela, že všimnite si aj krúžok. Máme taký krúžok, hej. Máme nejaký akoby takú ako jednoručnú hračku, aj neskôr samozrejme bude aj dvojručná, ale to dieťatko zase toto bude riešiť aj s touto hračkou, hej. Máme takú a máme takú. A o čo tu ide? Potrebujeme vystriedať vlastne aj hmatovo, materiálovo akoby tie hračky. Čiže máme tu kus nejakých trošku akoby plastových alebo veľmi príjemný plast na dotyk, máme tu drevené hračky, máme tu kaučukové hračky, máme tu niečo, čo je hladké, máme tu niečo, čo je zložené vlastne z takých akoby guľôčok, hej, alebo máme tu niečo, čo má takúto úžasnú štruktúru povrchovú. Takže prestriedať to aj manipulačne, aj možno tým, aký zvuk to vydáva, ale teda aj materiálovo.